Daroval som svoje auto na dobročinné účely. Prosím ťa, vypýtaj si to auto, kým sa tu ešte dá. Ale vy tomu nerozumiete. Buď pôjde Blatná, alebo ja. Ja som ho chcela zabiť. Prosím? Koho? To muža, čo je v kóme. Niekto normálne odpojil, kto to bol? Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.